Dobrý deň, dneska vás tu víta Sej Platy a ideme si zahrať Crash Bandicoot Insane Trilogy. A ideme vyskúšať, či to aj po takej dlhej dobe stále je také zábavné a či to je stále dobrá hra. Tak mi držte palce a v dneskajšom dieli by som sa chcel dostať do aspoň 4 levely. Tak držte mi palce, keď sa vám to bude páčiť, šupnite like dole a ja idem na to. Áno, chcem prepsať save. Prepísať. But, Dr. Cortex, we haven't determined the cause of past failures. Moron! This Bandicoot will be my general, and he will lead my Cortex commandos to world domination. This time, I shall reign triumphant. We are closer than ever before. Quickly, into the vortex. Dr. Cortex, the vortex is not ready. We have no idea what it could do. Failure again. Capture him! Uh-oh. Prepare the female Bandicoot. Pekné intro, tady to bola ukážka. A kto to nevie, tak proste ten Neo Cortex, hlavný zlý protagonista, tak on experimentoval na zvieratách a robil cez nich svoju armádu. Ale z nejakého dôvodu, lebo to nebol ten experiment dokončený, tak Bandicoot, táto postava, ktorú hráme, mu ušiel. A je to v podstate skákačka. Ničíš bedny, skáčeš po nich, získavaš jablčka, teda sú to Vampa fruity, ale ja to volám jablčka a veľa ostatných hráčov. Za 100 dostane život, môžeš si to takto pozrieť, hore sú bedne a naľavo máte tie kontroly, keď tak. A zabije ma hneď prvý enemak. Tak výborné intro a tak ideme sa na to mrknúť. Takže toto je v podstate všetko, keďže je to taká skákačka, tak to je prvý level a je ich tu celkom dosť, neviem, či nie je ich tu 26. Sú to umbakarny, to sú takéto masky, ktoré za vami letia. Za každým, keď vás buchne nejaký nepriateľ, tak to schytá tá umbakarna, táto lietajúca maska. Takže to je akoby druhý život, ale na jamy to neplatí. Sú tu potom takéto druhy bední, ktorých musí skákať. A keď máš viac umbakarn, tak je zlatá a to máš akoby dve v jednom. A to je v podstate všetko, ako zbieram tu životy, skáčem, ničím bedny. Tak ale začiatky vyzerajú jednoducho, ale sú tu potom také levely, čo strašne vedia naštvať. Tak si treba dávať pozor. A tu sú ešte checkpointy, to asi každý vie, čo to je. A keď máte 3 umbakarny, tak ju máte potom jednu takto na tvári a s tým ste nezničiteľní. Ja som toto nedávno hral a celkom ma to baví. A chcel som o to natáčať videa, pretože aspoň to využijem. Mohol som si vybrať jednu z ciest a toto je taká lepšia, pretože tu je veľa bední, ale musím po nich skákať, je to veľmi nebezpečné. To nevadí vôbec. Bude tu život, tuším. Neviem, čo presne mám od tohto očakávať. Akože hral som to prvých pár levelov, si pamätám. Ale nepamätám si to úplne všetko na spamäť. Už mi chýba posledná bedňa, tak. Keď máte všetky bedne, tak dostanete takýto kryštál. On to asi nič nerobí, je to asi len pre trofej hunterov. Ale to je jedno, tomu sa dostaneme. A za každým, keď nedozbierate všetky bedne, tak na hlavnú postavu Crasha Bandicoota všetky tie bedne budú padať.
Je to dosť brutálne, ale to vôbec nevadí. A my ideme na druhý level, sme na prvom ostrove. Čo je toto fialové? To je nejaký asi special level. To nevadí, my ideme ďalej. Jungle Rollers. Očakávam, že sa tam budú na mňa kotúľať nejaké tie kamenné točky. By som to nazval také kruhy. A tak to je asi správne nazvané. Tu mám tu umbakerom, to sú TNTčka, ktoré musíte skočiť a ráta sa to hore ako bedňa, tak ja to odpálim. Čo je skunk? Skunk, odpálil som ho. Vy tu viete takto sa zaspinovať a to v podstate s ním všetko zničíte. Je to veľmi užitočná vec. Ale viete na nepriateľa aj skákať, ale sú tu rôzne druhy enemákov, na ktorých, vidíte, môžem na neho skočiť alebo ho odstreliť. Mesožravka. Plne som ju zničil. Tu sú tie rollery a tuto zbierame tieto Tauna tokeny a to je Crashová priateľka a za 3 môžeme ísť do bonusu, v ktorom nestrácame, a toto bude run, v ktorom nestrácame životy, ale len získavame. To je veľmi užitočné a dobré, bonusy sú najlepšia časť celej hry. Ja som popravde nikdy nevedel, čo sú tieto, ale asi pre tých, čo zbierajú kryštály. Môžeme ísť ďalej. Už máme druhý token. To je dobré, v pohode. Skunkovia. No jasné, že mi zožere tú umbakárnu, nevadí. Toto je veľmi riskantné, ale ja to spravím. A dobre, mám to. To je dobré. Ideme ďalej. Skunkovia sú veľmi otravné mesožravé rastliny. To bude TNTčko. Tak život. To je dobré. Aspoň si ich nafarmíme v týchto prvých, pretože potom budú takí, čo mi strašne veľa životov. Dobre, a tu máme ten bonus. Zlé je, že v živote nám to zobere umbakárnu, keď nejakú máme a padneme. Takže to je na tomto najhoršie. Ale vedia, hada, nepadnem na prvom bonuse. Bonusy sú veľmi užitočné, lebo tu získavate veľa jablčok, vampa fruitov a životy. Väčšinou sú tu nejaké len tak dané životy. Zase tam mesožravá rastlina, tu sa kotúľajú dve, ale vedia, hada, nespadnem. Umrel som zatiaľ len raz v tom prvom. Ale... tu už je koniec. 3 bedne nám chýbajú. Kde? Nemám rád chodenie. Naspäť. To je ako fakt? Crash Bandicoot 1. Toto si fakt skočil. Nevadí. A tu sú. Nie, to sú len hentie. Ups. Nevadí. Tak nám budú 3 chýbe. Nie som, ako som povedal, Trophy Hunter. Ale k tomu sa dostaneme. To už je zase koniec a teraz uvidíte, ak to bude na chuďátka Bandicoota padať. Keby ste nevedeli, Bandicoot je zviera z austrálskeho pôvodu, tak aby ste si to neplietli s Crashom. A ideme na veľká brána level. The Great Gate. To levely nemám moc rád, ale tento prvý je ešte v pohode, to budú oveľa ťažšie. Prečo to pozriem, dobre, nie je tu nič. A hneď pochopíte, prečo sú tieto levely zlé, ak ste nevideli alebo ste nehrali Crasha Bandicoota trilógiu. Ale nemyslím si, že niekto z divákov nepozná Crasha. Je to veľmi stará hra z 90 rokov. Je to veľmi úspešná hra, by som povedal. Crash Bandicoot je veľmi známy. A ten, kto ho nepozná, tak nepozná si jedných z hlavných symbolov PlayStationu, lebo to bola jedna z prvých hier na PlayStation jednotke. Ale to nevadí, tu sa môžete dozvieť, keď ste noví v týchto a zahrať si túto hru. Crash Bandicoot Ancient Trilogy. Ale myslím si, že ste to už všetci hrali s divákov, alebo nemáte záujem. Je to taká veľmi retro stará hra. Si to viete stále kúpiť, už hádam za lacnejšiu cenu, keďže to je už tak stará hra. Traf to. Dobre.
Ale veď je to veľmi dobrá hra, pretože sú tu remakey hier 1, 2 a 3 Crasha. Lebo to pôvodne boli veľmi staré hry. Indian štítom. Tí sú najhorší zo všetkých. Že sú takéto, čo sa šmíkajú. Skoro som padol do jamy, to by som hádam neurobil takú chybu. Možno si hovoríte, že ak získam životy a že to nie je vôbec ťažké. To raz, čo som umrel náhodou, sa nerád. Ale možno si to teda hovoríte, ale to postupom ešte len bude hrozné. Verte mi, ja som to prešiel, pozeral som videa a všeličo iné a je to naozaj des, čo sa tam neskôr stane. Po dlhej dobe si to zahral znova, akože hral som to teraz nedávno, ale to bolo raz po 2, 3, možno 4 rokoch, takže není som zvyknutý na takéto skákačky, nehrávam také hry. Tak uvidíme, či mi to pôjde. Do mimochodom už je 3. level z tejto našej jednotky. Toto je mimochodom, jak som hovoril, veľmi stará hra. Táto trilógia vyšla v roku 2017 a uvidíme teda, či to je ešte stále zábavná hra v modernej dobe. A toto není dobrý level. Boulders. To už len podľa tohto, že mám takto kameru, viem, čo to bude. Uvidíte, nechajte sa prekvapiť, keď neviete. Zoberieme bedne. Už to tam čaká tá gula. A ideme. Toto je proste level, kde utekáte pred gulou. Tých tu je pár, ale oni budú postupne ťažšie a ťažšie. Najhoršie. V gulových leveloch, jak som to nazval, väčšinou nazbieram všetky bedne, tak budeme mať hádam ďalší kryštál. Tieto ploty sú veľmi zlé, pretože nás pomalia. Ale tieto gulové levely sú celkom ľahké. Ale oni budú postupne ťažšie, hlavne tuto, kde musím skákať na tieto. Ale hádam to dám bez toho, aby som prehral, nie? Nebudem zase taký amatér. Bedňa. Bedňa. Strelil som jablčka, ale nevadí. To bolo tesné. Hen to padne, nie? No, jasne, že to padlo. Nebol som sústredený. Nevadí, to nevadí, mám tu checkpoint. Keby som sa tak sústredil, aj nevadí. Jedna chyba zatiaľ. S tou prvou, v prvom leveli. Ale to bolo určite k tomu, že som sa nesústredil. Určite to s tým bolo. Čiže to súviselo s tým. Ale to je jedno. Neznášam tieto gulovité levely. Oni sú buď veľmi ľahké, alebo veľmi ťažké. A máme kryštálik. Zachránil som Bandicoota pred tým utrpením. Toto máme zatiaľ prvé 4 levely, hej? To by mohlo byť celkom v pohode. Ideme na Upstream, to je vodný level a vodné levely ja úplne milujem, to sú jedny z mojich obľúbených. A potom to pôjde prvý boss fight. Na čo mi bude umbakarna v takomto leveli vodnom? Lebo keď neviete, tak keď padnete do vody, tak sa utopíte. Neviem, jak to, že Crash sa tak rýchlo utopí v zlomku sekundy, keď je taká malá voda, ale veď Crash je malý, asi nevie plávať. Je taký trochu retard, ale to nevadí. Bol vzniknutý v laboratóriu. A ten experiment bol nedokončený. To vôbec nevadí. Hlavne... Piráňa 1, skoro som bol kolenie do vody. Sú tu takéto druhy mesožravie, ktoré keď na ne vstúpite, ak oni po nejakom čase vás budú chcieť zožrať. Alebo je tu ešte taký druhý typ, ktorý bude jesť podľa toho, či do toho skočíte alebo nie, to je jedno. To sú také fialové, veď sami uvidíte. Ale tieto vodné level sú celkom taká pohodovka. Mňa to celkom baví, no a toto sú tie. Skoro ma to zjedlo, nevadí. Ideme po kmeni stromu,
šmiklavom. A ideme na bonus. To ide celkom ľahko zatiaľ. Mohli by sme dneska dať aj prvého bossa. Veď uvidíme. Nechcem, aby dneska, že by to bolo moc dlhé. Ale veď uvidíme, ako sa nám bude dariť. Zistil som, že na prvého bossa menom Papu Papu, to je taký šéf tých ich, neviem, jak by som ich nazval. Proste týchto, neviem, ako im budeme hovoriť, tak on je aj ich šéf, jeden taký tučný, on má takú palicu. Umbakarno mi to zažralo. On je taký tučný, má takú palicu, on sa tam krúti a ja mu musím skákať na jeho záda, aby som mu uberal životy. Len 3 boxy som minul. No a ideme na neho, Papu Papu. A som zistil, že veď sami uvidíte. Toto je on. Tak poď. Keď sa mu postavím takto na kreslo a on keď sa bude krútiť, keď môžeme takto skočiť na jeho záda. Ja som si za každým myslel, že on to musí až takto potočiť a vám to ukážem. A takto sa zastaviť až vtedy môžem, ale zistil som, že aj podľa toho, čo sa točí, už to môžem tak skákať na neho. Toto je strašne ľahký boss. Keď chcete, môžete napísať do komentárov, ako budeme týmto hovoriť. Nevyznám sa úplne v týchto ich skupinách. Ale to nevadí. To ma zabilo. Ups. Tak ho nedáme na prvý pokus. Neviem, jak som mohol failnúť na takomto bossovi, ty kokso. To čo bolo? To nejako rozdiel. To hlúpy boss. To nevadí. Prečo čakám vlastne? Asi som moc zvyknutý na to. To nevadí. Hlavne najhoršie je, že ja keď ho zabijem, tak on vyskočí do vzduchu a on potom bude padať a on môže padnúť na vás a to vás instakillne. Takto. Ale ja si budem dávať pozor. Skočím do neho. Kresti da emote. A ideme. Tak mimochodom, už by sme to pomaly mohli ukončiť. Video už má 17 minút, tak v podstate už by sme mohli ísť, ale veď dáme ešte jeden level Rolling Stones. To bude zase to isté asi ako ten druhý level, ťažšie. Nič zadu není. Zase tu čakáme sežravka. Jablčka. Radšej ich zoberieme, lebo potrebujeme životy. Tu už to začína byť trápenie. Tu už to nebude žiadna sranda. Dobre, sa tu vyskočím vyššie ešte. No, dostal som nitrosbriovú hlavu. To je tiež jeden z tých Cortexových pomocníkov. Život. A on tu bude tiež ako boss fight, on má veľmi zložitý bonus. Oni sú to väčšinou také secrety. A oni sú veľmi ťažké bonusy, ale zase za odmenu dostanete strašne moc toho. Skoro padol. Život ostatné bedne si kľudne nechajte. Bereme toto. A ešte som zabral ten checkpoint. Jak som mohol padnúť na tak jednoduchom easy skoku. Nevadí. Skáčeme. Ďalšia town token. Preskáčeme to. Tu už není žiadna sranda. Už sme za chvíľu tam. Nie, ja som toto. Nebudeme mať všetky väzničky, nebudeme mať ani briové tokeny. To je tam hore, tuším bol jeden z briových tokenov, ale nevadí, máme town tokeny. Tak môžeme ísť do bonusu, aspoň normálneho. Bonusy sú veľmi užitočné, akorát, že mi to bere tie umbakárny, to má veľmi štve. Ale nevadí, keď nepadne, tak mi to nezobere nič. Poď na pohodu. Žiadny stres kreší. Preskačujeme a tuto už easy. Veľmi jednoduché.
Zarobili sme si život a niečo. 67 jablčok. 67? Dnes máme 2 životy, tak na pohodu. Musím rýchlo skákať, lebo hento by sa prepadlo. No tu máme za tie briové, ale... No jedna mi tam chýbala, som vám to chcel ukázať. Tak možno na budúce. Ale v prvom rade to musíme dohrať. A tie Briusové by to len pretiahli oveľa, pretože moc... Jeden som prešiel a moc dobre viem, aké to je hrozné prechádzať. No, koľko som minul boxov? Chuďatko už na kolene je. Už leží. 24 boxov, chuďatko crash. Takže... do videa si pre dneska všetko, ja sa s vami lúčim, počkaj, čo je toto? Cocos Time Machine. To je, pozrieme sa na to. Áno, stieme, aby sa pripojila. A teraz sa s ňou vieme vymeniť. To je mimochodom Crashová sestra. Coco. Ale my chceme byť Crash, lebo Crash je hlavný hrdina, on je najlepšia postava, tak toho si necháme. A tak ja sa s vami lúčim, som rád, že ste pozerali a na budúce budeme pokračovať, keď to bude mať dosť lajkov, zliadnutí a možno nejaké odbery a komenty, tak vydáme druhý diel a ja sa na to úplne teším a veľmi ma to bavilo, tak ahojte.